No, mal som to nejakých 15 minút vo vode. Medzi tým som sa najedol, dal som si Coca-Colu Zero a som premýšľal, že spravím nejaký vstup. Na to pozerám na prútik. No vrem, tam bude nejaká ryba. A už som vedel, že budem robiť vstup, takže moje prvé tohtoročné videjko z rieky začína touto krásnou rybou. Ktorá ma celkom, ale fakt, že celkom potešila. Pleskáč, ale taký riadny, práskavý, krásny veľký pleskačik riečný. Dobrá lopatka celkom na začiatok. Kápe z neho mlieč, takže ho pustím rýchlo späť do vody. Vidím, že aj komáre sú aktívne. Večer bude zaujímavý, takže dobrý začiatok, 15 minút a bum, nie takýto pleskačik, paráda. Pleskač, nepleskáč, aj tento patrí takto pekne slušne na podložke do vody späť. Predsa je to ryba a potešila. Tak môžem vám ešte ukázať montáž, ktorá je naozaj veľmi jednoduchá, ale za to chytlavá a účinná na rieke. Takže kmeňák 40, fluorokarbon, Essox Raptor, záväzka, olovko, cca 300 gramové, niekto tam stojí, v prúde chytám tak, čo ja viem, smerom do koryta, cca 35 cm, 40 dlhá šňúrka, na konci nad háčikom povlek stiahnutý, klasický háčik, White Gape, veľkosť číslo 6, no a pod ním halibut peleta v kombinácii s popkou, s príchuťou od Demon, od Starbitesu, takže pridáme ešte PVA sáčok, aby pri nahodení mi to sadlo na dno tak, ako si to ja predstavujem. A to je celé, takže jednoduchý spôsob lovu, nič extrémne predimenzované, netreba špekulovať, to úplne stačí. Takže PVAčko je nad peletkou pekne na háčiku, ideme si to nahodiť. Tak ešte som chcel povedať, že vždy, keď si to nahádzujem, tak tesne, jak mi to olovko z montážu padne na hladinu, tak si chytím cievku a cítim vlastne, kam dopadá to moje olovko. Vlastne olovko mi povie, či mi to padlo na tvrdé dno alebo na mäkké dno. Vždy potrebujem, keď chytám tu na rieke, aby mi to padlo na tvrdé dno. Vtedy som spokojný. Samozrejme trošku aj poznám túto časť, pretože som tu už párkrát chytal, mám to aj prediprované, preto viem, že kde to mám hodiť. Ale keď nemáte dipper, tak je dobre si dať ťažšie olovko do záväzky a prehádzať si miesto. Pred dopadom chytíte cievku a krásne vám to povie, kopne to alebo nekopne, viete, že máte hodiť ďalej alebo hľadáte nové miesto. Takže ja to robím takto, skúste to aj vy, určite vám to dopomôže takisto pri zábere. Takto to je moja taká štvrtá vychádzka, tiež nebude dlhá. Bude sa točiť okolo 5 hodín, ale chcem povedať, že na prvej výchádzke sa mi podarilo chytiť celkom pekného kapríka, ktorý má nejakých 64 cm. Na tretí náhod sa mi podarilo zdolať, takže ma hneď tak potešil, nakopol som si povedal, že OK, tak teraz sa budeme venovať trošku rieke, že ten metód trochu vynechám. No a druhá a tretia návšteva rieky mi nedala absolútne nič, teda večer jedného kapríka. A jedného som stratil, bohužiaľ. Fluorokarbon sa pretrhol tesne nad háčikom. Po krásnom zábere som cítil trochu ťah ryby, odpor. No a potom zrazu to povolilo a ja som vedel, že som prišiel o rybu. Akorát mínus pre rybu ten, že vlastne ostal aj háčik v tlamke, čo moc nemám rád. No a uvidím dnes, chcem ostať do polnoci. Možno sa niečo podarí, možno nie, je pred splnom. A toto ja mám presne rád. Pred splnom si zachytať, verím, že dnes by to mohol kopnúť a budem šťastný, ak sa mi podarí dnes spraviť cieľenie kapríka z tohto fleku.
pretože pár kaprikov som tu už chytil a toto videjko uvidí len pár z vás, možno tak Dodo. Carlito, ty, ak sa na to teraz pozeráš, a uvidím, komu to ešte pošlem, proste toto je moje srdcové miesto, nechcem ho prepáliť tým, že ho dám verejne na YouTube, takže toto kvázi robím tak pre vás. Niečo tam je, niečo tam je. Tu je asi pleskáč, kopej to hlavou. Uvidíme. Kokos, taký jalec. Čo ti jebe? Presne o tom to hovorím. Perfektný spln. Ryba reaguje. Pozrite sa na to. Brutálny jalec. Ale krvát sa dostal dobre s tým máčikom. Brutálny je. Wow, masaker. Už teraz som spokojný. Pecka. Rýchlo to nahodím späť a trošku prikrmím, lebo je tu ryba, tie gule, čo som tam predtým nahádzal, tak to vyzbierajú veľmi rýchlo. Paráda. No, krásna rybka, môže ísť späť do vody. Yes. Tak. Pozrieme sa na to. Jo, po druhom zábere kľudne zvládne ešte ďalšie dve ryby. No, niečo tam asi bude. Čo to je? To je neuveriteľné. Joj. O tom to je rieka, neviete čo chytíte. Brutálny jalec, to je osobák. Urobím to, že pôjdem po ten prúd, donesiem ho sem a hodím ho takto šikmo smerom dole. Myslím si, že večer bude zaujímavý. Samozrejme, nechcem sa dopredu tešiť, ale toto je brutálna ryba, fakt, brutálna. Toto je presne čarovné na rieke, neviete čo chytíte. Však sa pozrite. Poď sem. Trošku je srditý, ale sa mu aj nečudujem. Krásna rybka. Taký menší kaprík. Joj. Na feeder si takto nezachytám jak na ťažko, to je neuveriteľné. Toto čaro pred splonom je fakt. To je niečo nečakané. Vždy niečo príde. Vždy. Krásna ryba. Wow. Nestracal som čas a z tej húštiny som si sem priniesol aj prúd, ktorý bol dole prúdom. No ale hodil som ho samozrejme týmto smerom a dobre som aj urobil, pretože tam bol bordel, zbytočne by som čakal na záber, tak to si ho viem odkontrolovať častejšie. Dal som tam montáž, ktorú ste videli, ktorú som si robil, takže verím, že možno bude 2-3 hodiny 4 hluchy tento prúd, ale povedzme o tej 10. večer sa môže ozvať a môže tam byť nejaká special big mama, takže držte palce, přátelé. Tak toto je iná pucka, toto je taká pucka, že dovidenia. Samozrejme na kaprika stále ešte čakám, ale nezúfam, pretože toto je štvrtá ryba, ale dá to stojí za to.
pozerajte. Joj, taká púcka. Tak toto už je moc. Strašný bachor má. Neviem čo žral, olova alebo čo, ale joj. Riadna púcka. Krása. Taký som šťastný, spokojný, že to nie je možné. Už len ten kaprík, aby došiel a dnes už bude môj deň naplnený. Pecka. Krásna ryba, krásna. Dúfam, že sa nebude robiť mŕtvy teraz. Pleskači to radi. Á, státny. Verte, či neverte, priatelia, ale 90% úspechu považujem za tamto hore. Vidíte? Ide do splnu. Takže ešte zajtra, na pozajtra bude dobrá rybačka, potom to zhasne a potom zase nejaké 4 dni po splne to funguje. No hoši, takže aktuálne je 7:30. Je čas na slepačí vývar, ale lyžičku som si nehal doma, takže ho jem vidličkou. Čo viem nabrať, tak to naberiem, ostatné vyslípem. No a slnko zachádza za horizont, nastal útlom, predpokladám, že biela ryba vypne a mohlo by to prepnúť na kapríka, uvidíme. Nemám veľké oči, predsa rok som nechytal na Malom Dunaji, cca, takže som šťastný za každú rybu, ktorá sa mi podarí. Nastavujem sa na večerný lov, pretože za chvíľu sa stme a do polnoci príde to čarovné čakanie. Keby bolo polooblačno, by bolo fajn, lebo nemám rád, keď je spln a je holá obloha, pretože vtedy väčšinou kapor mi nešiel. Takže keby boli nejaké mraky na oblohe, to by bolo fajn, uvidíme. Spolieham sa, že mi vyjde karta dnes. A aspoň malý kaprík, keby sa podaril. Akorát na Facebooku som videl príspevok Malý Dunaj, nejakého 5 kg kapríka chalanisko pridal a že má smutný výraz tvári, že čakal väčšiu váhu, aby som mohol šťastne za 5 kg kapríka. Takže je moje dopriaté, no ja by som sa tešil aj na malého kapríka, ja zatím horím, tak uvidíme, no. Čakám, je to nabité, verím, že cievka sa rozkrúti. Idem jesť. Koniec hlásenia. No čo, je tam? Idem sa na to pozrieť. Čo to tam bude? Akorát keď som gňavil slepačí vývar, a prišlo to moc ľahko, takže to bude asi zatím najmenšia ryba dnešného dňa. Jo, ako som hovoril. Tak, dnes je to znamenie osobákov, čo sa týka bielých rýb. No, na tieto pleskače si ty Dodo expert, toto je ten pleskač zelenkavý. Ale takéhoto sa nikdy nechytil, kamaráde. Joj, pozeraj. Holy smoly. Wow. Kokos. Ten je brutálny. Čo mne dnes ide? Aká ryba, ty kokso? Krásne plutvy má. Do čierno sfarbená, niečo z ňou kape. Aha, žrádlo, hneď si to pozrieme. Pecka. Brutálny pleskač. Wow. Toto je fakt, že osobák, naozaj. Takéhoto pleskača zelenkavého som ešte nechytil. Masaker. Brutálny pleskač. Oh! Joj. To je hajzel. Tak dobre ma ošťal na večer. Tady je ešte slepičí vývar od Máti. No nič, nahodím to späť. A čakáme ďalšieho kapríka. No, ďalšiu rybku. Pozrieme sa na, šľapol som teda na peletku. To bola stále tá istá, z ktorou som začal chytať, takže musím tam nahodiť novú. A pošlem to spátek.
Blíži sa 9. hodina. Mne to úplne ohluchlo. Už minimálne hodinu som nemal záber. Takže čakajú ma ešte posledné 3 hodiny a potom sa rozhodnem, či 4 hodiny prespím v aute a skúsim to ráno ešte nahodiť. Alebo pôjdem domov a prídem potom ešte v nedeľu, pretože zajtra ma čaká Viedeň. Tak aby som bol trošku aj vyspaný na turistiku. Tak uvidíme, jak sa rozhodnem. Každopádne ešte mám 3 hodiny. No, takže počujete, aká je situácia. Sedím v aute a čakám, kým prejde búrka. Nestiel som sa poriadne ani pripraviť. Roztiel som síce dážnik, pod dážnik som si neukladal veci, ale verím, že ešte mám čas. Sadnem si ešte na kresielko, pustil som hudbu. Také kvapky tí kokos dobehli, že by to bolo jedno, ja som hodil salto do auta. Takže trošku som aj zmokol, ale však to je v pohode. Myslím si, že pri týchto teplotách rýchlo vyschnem. No ale to je vedľajšie. Takže vrátil som sa opäť k vode na miesto činu, ale o nejaké 2 fleky vyššie, pretože flek, na ktorom som chytal, kde sa mi podarilo sprieť pár kaprikov, je obsadený. Sú tam nejaké rodiny so značkou Slovenská streda auta, takže ruky preč. Tak som išiel o 2 fleky vyššie, no a tuto skúsim. Uvidím, jak sa mi bude dariť. Zmena tlaku, zmena počasia, akože teplo je stále dusno a uvidíme, čo to spraví s rybou. Budem tu na noc, do rána. Pretože skúsenosť ukázala za tie 3 návštevy, že ryba tu cez deň nebrala, maximálne pleskáče, veľké ako panvica, ale neprišiel som na pleskáče, samozrejme taký pleskáč ma poteší, chcel by som kapríka, takže prečkám, veci ako tak nachystané mám, ešte rýchlo nahodím udičky potom a uvidíme k večeru, čo to bude robiť, tak dúfam, že aspoň jedna jediná, alebo aspoň 2 jazdy sa podaria samozrejme aj zlovať kapríka, pretože ich chytám na ťažkom fleku. Sú tu prekážky a rybu dostať cez travínu, ktoré pri behu je prakticky väčšinou nemožné, uvidíme. Takže držte palce, ešte sa ozvem, ukážem si montáže a čo používam. No, konečne nám prestalo pršať, fajne sa osviežil vzduch, aj sa trochu ochladilo, takže teraz si potrebujem nachystať peletky, takéto kombinované. A ešte 2 mm. Pri týchto treba dávať pozor, pretože ak ich prepálite, tak ich môžete použiť tak na zakrmenie do krmítka, nebudú dobré. Budem chytať na method feeder. Do jedných z týchto peletiek možno pridám takýto posilovač, sladký. Uvediem, chytám na štrkovisku, nechcem moc prepáliť svoj flek. Verím, že jedna udica, kde si tam nahážem aspoň tých 10 krmítok, bude aktívnejšia ako druhá palica, kde budem chytať vlastne takou vyhľadávacou metódou, bude to pasívnejšie lov, tak uvidíme, ktorá z týchto prútov sa ozve ako prvá. No a použijem ešte samozrejme takýto L-amino prášok alebo prášok s takouto príchuťou Squid. Nech to mám trošku obohatené. Mám tu toho dosť, verím, že po daždi a ešte sem tam trošku hrmí, niečo z tohto zafunguje. Väčšinou tieto mi vždy dajú hneď rybu, toto sú dobré popky 14 mm od Mick Bites, maslová hruška, tieto chytajú dobre. A mám rád ešte samozrejme aj tieto Wafters dumbbellky, sú zaujímavo vyvážené, že oni vlastne len nad háčikom, ani sa nevznášajú, len pekne leží nad háčikom a čaká vlastne peletka, kým ju kaprík nasaje. Za mňa dosť dobre chytajú tieto peletky. Tak, rozdiel som si peletky. Teraz pridám trošku vody, to stačí. Tak, premiešam to. A sprejím to asi tak na 2-3 krát podľa potreby, uvidím, akú budú mať lepivosť. Ale samozrejme na prvú šupu nedám tam hneď veľa vody, lebo by som si to prepálil a vravím, tie peletky by boli k ničomu, tým pádom musel by som ich dať na slnko, povedzme. Oni vyschnú a potom by sa ešte znovu dali použiť, ale na takéto hranie nemáme čas, pretože sa blíži večer a ja potrebujem mať peletky perfektne nachystané. Tak. Ideálne by bolo, keby dno bolo dierkované, že tá voda zo spodu odtečie, preto ich takto musím sledovať a vždy premiešať, aby tie spodné peletky, ktoré sú úplne na spodu, nenasiali do seba tak vodu. Nechce sa mi kúpiť tu originál, taký ten set, ktorý vlastne, ten set spočíva z jedného púzdra a do toho púzdra ešte máte vlastne takú sieťku, kde namočíte peletky s tou sieťkou do vody a potom to vyberiete, ale nechce sa mi za to dávať 20 €.
takže to robím takto. A tak funguje mi to, takže bez investície. Tak, počkáme chvíľu, opäť ešte počkáme dvakrát a no, už boli aj teraz schopné, ale oni mi ešte vyschnú, takže ešte raz ich navlhčím. Jednu celú misku s peletkami som si naspumboval na svoje miesto, ktoré som si vybral. A toto miesto som si vybral preto, ako som nahodil krmítko. A pri dopade na dno pekne koplo, takže som ani neváhal, je to tam tvrdé, určite to bude na správnom mieste, verím tomu. Teraz pridám trošku prášku. To určite tiež pekne dopomôže tomu, aby to zmenilo pH vody okolo montáže a kapor bude na to určite skôr reagovať. Teda aspoň verím tomu. Tak teda som zvedavý. Tak, tie peletky sa pekne obalia, ako môžete vidieť. A bude to atraktívnejšie, zaujímavejšie. Sám som zvedavý. Teraz vám ukážem podrobne, že ako to robím. Že budem potrebovať 2 kostné červy. Tie si napichnem na osteň. Tak. Ešte jedného obetného baránka. Tak. Jo. 14 wafterská. Tak. Teraz na tú waftersku si nakapiem takýto dropper s príchuťou SK30. Tak, to stačí, aby to zanechalo fajnú pachovú stopu, smrdí to kvalitne. Teraz si zoberiem plničku. Trošku peletiek na vrch. Tak, si to uložím do tej správnej pozície a zasypem to. Natlačím. Dobre zatlačím. Nech to tam drží pri náhode, tak, a môže to ísť do vody. Chytám na klip, lenže pri týchto záberoch na klip nehrozí chytať, to by som musel spať pri udici. Takže si budem musieť teraz urobiť to, že si zaznačím šňúru. No, mokrá šňúra je, takže ťažko sa mi to značí. To im bude stačiť, aby som to našiel. Teraz odklipujem. Použijem takúto gumičku ako klip. Tak. A pretiahnem to takto cez klip. Teraz môžete vidieť mechanizmus to, jak to bude fungovať pri zábere. Pekne to pretrhne. Ono by som to nemusel dať na klip, ale aj tak to strhne dole, takže nech to je na klipe. Ale ešte si vyznačím trošku lepšie tú šňúru, pretože je mokrá, mi filcku nezachytilo. Takže je toľko. Mám ho, musel som ísť po neho do vody, ale podarilo sa mi ho vytiahnuť cez takéto žaburiny hnusné. Fuj. Metód. Skúsim sa pozrieť, kde to má. No, popka je už asi strhnutá. Popka je strhnutá. Na waftersku zobral, takže strašne nervózny. No. Čulejsko sa škerí. No. Rýchla jazda. Tvrdá zdolávačka a podaril sa kaprík na prúd, ktorý bol na klipe, kde som naspomboval peletky. Takže paradička. Wafterska ma podržala. Ukážeme si lísca. Jo, takýto krásny zväzový lísec sa podaril zo štrkoviska. Som potešený, takže som spokojný. Ešte sa trošku klepem. Adrenalín, pustím ho rýchlo späť, zrejme sú tam kapre. Tak to nahodím znovu na to isté miesto. Mám to označené. Gumička sa mi roztrhla úplne, stihol som zapnúť kameru, nič. Bola brutálna rýchlovka, ja som sa usadil už do auta, že si ide pustiť nejaké video a zaraz odposluk bliakal. Krásny lísec.
Objavil sa koženáč krásny. Na metód. Hneď ho aj pustím späť. Krásavec. No. Fuj. Som roztrasený. Adrenalín. Skúsim si nastaviť hlas z toho adrenalínu. Tak, tretia jazda. Toto je koncová montáž. Háčik ledva vidno. Kokoza je vyhnutý. Úplne vyhnutý. Ešte chvíľu a som prišiel kapra. No. Problém bol ten, že chytám na zväzovej vode, ktorá je pri brehu dosť zarastená. Asi tak 5 metrový úsek sú tráviny. A keď tu chytá človek bez člna, tak je v riti. Ja som samozrejme prišiel k brehu. Keď som si povedal, že to vyskúšam, že možno, že na metód chytím nejaké menšie aj biele ryby, kapríky, či nebudem potrebovať čln. No a nejak 11 hodín. Prvá jazda kapra som stratil, druhá jazda lisec, tretia jazda, tak toto musíte vidieť. Osobák zo stojaku, jednoznačne, konečne som to zlomil. Skúsim vám ho ukázať. Tak ten je brutálny. Yes, konečne. Brutalitka. Krásny tmavý čierny kaprík, šupík. Masakér na metód. Strašne šialenstvo, jak bojoval cez tie tráviny. Ja som si myslel, že sa mi háčik vyreže z jeho tlamky a že prídem o ňo. No ale nakoniec som mu dal, má nejakých 13 kg. 14 možno. Nebudem ho vážiť. Ale strašne dlhý. Wow. Masakrálny kapor. Na metód, na odhod. Druhí ľudia tu vyvážajú, krmia a ja z odhodu. Čo ti jebe? Aký som šťastný, masaker. Paráda. Jaj. No choď. Páni, ten je krásny. Čau. Ďakujem. No, vidno, že háčik sa trochu roztehol. Ešte chvíľu by sa trápil v tých burinách, aby som prišiel o neho. Takže fakt som prekvapený, že ten háčik vydržal toľko, koľko vydržal. Ovnery sú proste ovnery, no. Tie niečo znesú. Krmítko 45 gramové. Úplne jednoduchá montáž. Tuším, že nám bude asi aj pršať. Obratilo sa úplne počasie. Tak som zvedavý teda, či zmoknem alebo nie. Tak ako môžete vidieť, tak takýto úsek s takouto trou som mal asi tak 5 metrov zarastený. To som si musel vyčistiť ako tak, že keby náhodou by som dostal záber a rybu by som zdolával z brehu, tak aby som ju vedel pretiahnuť cez tú burinu. Lebo keby som si to nevyčistil, tak by sa mi ryba zakvačila, by som ju určite stratil. Takže je to tu také, že dosť bojové, ale hlavne na metód. Ale tak snažím sa pre peknú rybku, robím, čo sa bude dať, čo je v mojich silách. Metód feeder. 14 afterská. Banánik, háčik, takýto pleskač. Bomby. Strašne veľký. Tak podarilo sa mi také zvláštne double. Ukážem vám ho. Aktuálne 38 stupňov, hrozný spek. Pri tomto pleskačovi si už človek povie, že to už je fakt veľký pleskač. Dobre, nech ide. Teraz vám ukážem druhého a to je fakt, že diviak. Pozrite sa na to. On je zlý, nechce sa ukázať. Ten je horší jak kapor. Pozrite na ňo. Strašná pecka. Riadný.
Je presne 6 hodín ráno. Kaprika som zdolal nejakých 7-8 minút. Zobudila ma strašná jazda. A v duchu som si konečne hovoril, že je to veľký kaprik. Samozrejme, ja som spal jak zabitý. Včera celý deň vôbec ani jeden záber od kapra, samé veľké pleskáče. No a tento si zobral waftersku 10 mm, ale už to urval. Ale pekne pichnutý do spodného kútika, ten by mi neušiel. Sice som radšej, keď sa kaprik pichne sem, do spodnej časti, ale tak konečne vidím kapra po celom dni. Chytám samozrejme na metód, na štrkovisku, kde je priemerná hĺbka 6 metrov. Takže som vôbec rád, že prišiel konečne po celom dni takýto zlobor. Na tejto vode som už druhýkrát. Na tejto vode som iba druhýkrát. No a bol som tu už 4 dní dozadu, tej sa mi podarilo sprieť 4 jazdy. 2 kaprikov som stratil a 2 sa mi podarilo vytiahnuť. Potom si ich ukážeme. No a som si povedal, že sa sem teda vrátim znovu a že to opäť skúsim, šťastie. No a včera 38 stupňov, celý deň nič, ani záber, samé pleskáče, ale to sú pleskáče jak pánvica. Takže aj to ma potešilo, samozrejme ja som chcel kapríka. Celú noc som prespal, nič mi nevytiahlo a teraz ráno už je strašná jazda. To je on, že bude pekný, veľký. No a akože poteší aj toto na metódu, to už je krajšia ryba, je to ryba z zväzovej vody, takže super. Ale hovoril som si včera, že počas tých teplot dnes má byť ešte viac. Že keď do rána nepríde žiaden záber, tak to zbalím a idem. Ale tak asi to nezbalím a neidem. Skúsim to tam poslať, jeden prúd ešte leží na dne vo vode, tak uvidíme. Možno, že sa to ešte ozve, možno, že dnes začnú žrať. Nejak teraz, keď tak nepáli slniečko, že sa rozbehne pár kapríkov, uvidíme. Takže to je taký krásny zväzový kaprík na metód, zo 6 metrovej hĺbky to poteší. Takže super hneď ráno takto, že som napuchnutý jak žaba. Ale takáto jazda, jak spravil tento kaprík, tak to potešilo, super. Hele kapríku, tak sem nej a hodne strávených kilometrov prajem, takže nech sa ti darí. A keď dorastieš, tak možno sa ešte uvidíme niekedy na tejto vode, pretože mám plány sem ešte chodiť, takže čávko. Čau.